Jedného prekrásného večera seděl rovnako prekrásný exekútor Ivan Dimitrievič Červiakov. V druhom rade kresiel a pozeral cez divadelný ďalekohľad. Pozeral a cítil sa na vrchole blaženosti. No v tom tvár sa mu skrivila, dých sa mu zasekol, vyvalil oči od očí ďalekohľad Ako vidíte, kýchol. Nikto a nikdy nezabránil ľuďom, aby kýchali. Všetci dýchali. Červiakova to nejako nezmiatlo. Utrel sa do vreckovky, ako stvorilý človek. Poobzeral sa okolo seba, či niekoho svojim kýchaním nevyrušil. Zbadal, že starček, ktorý sedí pred ním v prvom rade kresiel, si rukavičkou starostlivo utíra plešinu i krk a čo si pritom hundre? Aha, starčekovi spoznal Červiaka odborného radcu Grižalova, ktorý slúži na železničnej správe. Ofrkal som ho, pomyslel si Červiak. Nie je to síce môj predstavený, je cudzí, ale aj tak je to neslušné. Musím sa mu ísť ospravedlniť. Červiakov zakašľal, naklonil sa telom dopredu a zašeptal radcovi do ucha. Ofrkal som vás, vaša lencia. Prepáčte, nie že by som... Ach, preboha, veď ja som na to už celkom zabudol. A vy o tom ešte stále hovoríte. Povedal radca, netrpezlivo pohýbal spodnou perou. Zabudol a pritom zlomyselne zazerá. Pomyslel si Červiako, podozrieva vohľadiac na radcu. A rozprávať sa so mnou nechce. Na druhý deň si Červiakov vliekol nový frak, dal sa ostrihať a šiel k Brižalovi ospravedlniť sa. Keď vošiel do radcovho príjmacieho salóna, našiel tam veľa prosebníkov. Medzi nimi samotného radcu, ktorý už začal príjmať prvé žiadosti. Radca si vypočul niekoľko prosebníkov a potom obrátil zrak aj na Červiakova. Včera v Arkady, ak si radšite pamätať, vaša lencia, som kýchol, začal rečniť exekútor. A nechtiac som vás oferkal pre také hlúposti. Boh vie, čo chcete. A vy si čo prosíte? Vrátil radca zrak k nasledujúcemu prosebníkovi. Nechce so mnou hovoriť, pomyslel si zblednutý Červiakov. To znamená, že sa hnevá. Nie, to tak nemôžem nechať. Vysvetlím mu. Keď radca skončil s posledným prosebníkom a poberal sa už do svojich izieb, Červiakov vykročil a zamrmlal. Vaša lencia, neurobil som to náročky, ako iste rážite vedieť. Rád sa urobil plačlivú tvár. Vy sa mi jednoducho posmievate, vážený! A zmizol za dverami. Akýže posmiech? To nie je nejaký posmiech. Radca a nevie to pochopiť. Keď je tak, nebudem sa viac ospravedlňovať tomu fanfarónovi. Nech ho červ vezme. Tak rozmýšľal Červiakov po ceste domov. Na druhý deň sa šiel teda radcovi osobne ospravedlňovať. Včera som prišiel vyrušovať vašu lenciu. Nie preto, aby som sa posmieval, ako vy ste ráčili vravieť.
Ospravedlňoval jsem se za to, že jsem vás při kýchnutí oferkal. Hele, ani neumím, mě zišlo posmívat se. Či se varí, já můžem posmívat. Keby jsme se posmívali, potom už nějak můžu tu dosadnosti a práce se von! Zřeva, osinětý a roztrasený držel. Co prosím? Spýtal se Červíkov, celý bez seba od účasu. Practe sa von, zopakoval radca a zadúbkal nohami. Červiakovi sa čosi otrhlo. Nič nevidel, nič nepočul. Vycúval dvera, vyšiel na ulicu a pomaly sa vliekol. Mechanicky prišiel domov. Ani frak si nemyslíkol. Ľahol si na diván.